Zaber.
Dáme, pove! Nič to nerobí, nič to nerobí. Dáme, ide. Pove. Poď, hop! Hop, poď ešte až. Pýbe. Poď. No, pove. Pove. Pove, tri, hop. Tri, hop. Hop. Dáme, hop. Nepúšťaj, poď, hop. A drž. Hop. No, kámo, tam je 6, 7, 2, 2, poď. Pove, 10, hop. Pove, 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 hop. Pove, hop. Pove, hop. Poď, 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 hop, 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 poď ešte. 3, poď, dokončí to, poď. 4. Ešte tam je rezerva, poď, ešte jedna rezerva, poď. 1. Poď. 2. Poď. Pome, pome, pome. Nič vám to kurva. Achilles. Poď. Poď, aj despacitko. Poď, poď. Poď. Počuj. Čo by robil? Pome. Pome, dáme. Poď. Pome, Iván, nič to robí. Poď. Tri, hop. Zaber, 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 zaber. Poď. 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 Pome, hop. Hop. Poď. Čo povedete?
Potom môžeš dať nejakú pobývaciu dvojku, no ja pri konci. Čo tam je ono? Vitali, to vieš, čo? Pekdek nejaký, nejaký pekdek? Pláčanie. Môžeme, že či ti to sa vyhovuje, vieš, či bolo. Alebo, alebo si tam je tyčie, či činky? Tyčie. Uj, to sme, spáčky, Oti. Bomba, vápce. Daj nejaký pozink. Tebe jebe. Ja keď sa k nemu na konci postaví, to bude zaujímavé. A daj dvojty. Naša motivácia. To je ono. To je ono. Dobre. Skápad! Sokol, pove! Reklama na Rajo. Dávala 250. Nemáte niekto malý jogurt, Rajo? Pomeď, pomeď vám, pomeď. Pomeď to kaufám. Mhm. Potom dám ešte nejaký pozrieť, tak toto, hej? Nejpíjaj kameru. Mám to s tým chodlo okolo takto. Áno. Takto. Takto s tým chodlo okolo. Prečo to takto hore? Tak som vedel. Ok, daj tam trošku ovu. Tak. Takto. Thank you.
come show you. Vyzeráš jak bikina. Jebuš ma, to mám fotky, ty bol. Mali som prísť pri nich. Mali som pri nich. Pri chlapcov. Pome, Ivan. Pobe tlustá baba, že nechce vypracovaného chlapa. Pôjdeš ešte? Čo? Pôjdeš ešte? Dám ešte jednu. Ja si dám ešte jednu sériu a môžeš ísť, keď chceš. Dobre. Poď, Ivan. Tebe jebe kamer.
Zeus, ty kokos. Že by to precítil. Perzeus. Ja ti to precítil. Dobre, dobre. Ooh.